Čo je dobre vedieť o našej pečeni, aby sme sa čo najrýchlejšie uzdravili? Dôležité je vedieť, že pečeň metabolizuje bielkoviny a tuky. To znamená, že keď je stagnujúca a spomalená a máte problémy alebo nejaké symptómy s nadúvaním, tráviace ťažkosti, plynatosť, netrávi vám dobre, tak je problém v pečeni. No a toto keď sa deje už dlhodobejšie a jednoducho vy stále nezmeníte tú stravu a konzumujete stále to isté, tak tá pečeň jednoducho nezvládne tieto veci a urobí čo? Vyťahne cholesterol, vyťahne vysoký krvný tlak a zrazu začne sa brániť preto, aby dokázala spracovať tie veci alebo aspoň niečo, aby vám zachránila život. Pretože ona potrebuje urobiť čokoľvek preto, aby ten život zachránila, pretože je tak naprogramovaná. To znamená, že jej funkciou alebo jej úlohou je zachovať váš život. A ten zachováva aj pri tých hlavných orgánoch. Jej stagnácia je podmienená veľkým množstvom ťažkých kovov v pečení, pesticídy, herbicídy, fungicídy, rôzne čistiace prostriedky, ich výpary, rôzne chlór, flór napríklad, ja neviem, čo ešte možné, proste všetok sajrať, ktorý vdýchneme, či už ropa alebo čokoľvek, a samozrejme aj chemtrails. Okrem toho, ultraspracované potraviny, ktoré sa konzumujú, tak môžu spomaliť stagnáciu, môžu spomaliť ten chod pečene, správny chod pečene. Potom ďalej tukovatieť môže tá pečeň. Čiže to sú všetky také aspekty, ktoré dopomáhajú tej pečeni k tomu, aby stagnovala a bola spomalená. No a pokiaľ my skonzumujeme trebárs nejaké mäsko alebo konzumujeme bielkoviny ako trebárs mliečne výrobky, vajíčko a máme spomalenú, stagnujúcu pečeň, pretože nevie zmetabolizovať bielkoviny, tak je to problém. Je to problém pretože bielkoviny sa štieptia na aminokyseliny v pečeni. A pokiaľ je stagnujúca pečeň a má problém s metabolizáciou bielkoviny, tak vám ju nerozštiepi. Nielenže máte deficit tých bielkovín, ale máte deficit aj aminokyselín. A toto je to, čo telo potrebuje na ďalší chod, aby mohlo fungovať. Čiže aminokyselíny sú tiež veľmi dôležitou zložkou v tele, ktorá teda je potrebná na fungovanie. No a tie hlavné orgány sú obličky, srdiečko, plúca a mozog. Tieto 4 veci. Bez týchto vecí veľmi ťažko vieme fungovať, respektíve nevieme fungovať a je to problém potom pre telo. Čiže vaša pečeň vám zachraňuje váš život. Dbajte na to, aby ste sa o ňu dobre starali. Ak sa neviete o ňu postarať a máte zdravotné problémy, môžete sa prihlásiť v centre zdravia u mňa, kde vám urobím diagnostiku, zistíme, akú máte metabolizáciu bielkovín, ako máte metabolizáciu tukov, ako vám správne alebo nesprávne funguje tá pečeň a nastavíme celý liečebný proces tak, aby ste sa čo najlepšie a najrýchlejšie uzdravili z tých vašich ťažkostí.